Byt alebo dom? Dom, Dom. Prečo? záhrada, trávnik, kvety, stromy a je to určitá taká voľnosť. Je to otázka, kde sa človek nachádza. Ja som dlho veril tomu, že budem bývať celý život v bytovke, hej. Vyhovovalo mi to, ale odtedy, čo sme z Osisova, máme vlastný dom a pomerne veľkú záhradu, hej, ktorá je krásne, vyzerá krásne. A ešte máme niečo také, že popri dome máme aj taký záhradný domček, čo si sa nazýva žúrovačný domček, kde má aj štúdio. Tak teraz to by sme už neopustili. Ja samozrejme dom aj kvôli mojim zvieratám, kvôli mačkám. Ja som sa narodila do veľkého baraku, mali sme tam veľmi veľa mačiek a preto môjim snom vlastne celý život bolo mať dom, nie byt. Ale všetci ma odhovárali strašne od domu. A mesto alebo vidiek? Mesto. No, obidvom sa nám trochu tak naplnil sen, nie trochu, ale naplnil, lebo si sa mi rozprávala, že na začiatku kariéry, keď nahrávala na Kolibe v tých filmových štúdiách, hej, chodila po Kolibe a povedala si, raz by som tu chcela bývať, hej. Ja zase, keď som chodil už na strednú školu a keď som pricestoval z mojej dediny do Bratislavy, tak vždy som si upol zrak na tie kopce tam hore a vtedy sa stavala ešte tá televízna väža, hej. No a veľmi sa mi to páčilo. Školu sme mali, to bola stredná ekonomická škola, dneska je to obchodná akadémie, rovno pod tou Kolibou. A hovorím, Bože, závidím tým, ktorí tam bývajú. Tak obidvom sa nám splnil ten sen. Sme si uložili myšlienku obidvaja. A aká je vaša obľúbená miestnosť vo vašej domácnosti? No moja najobľúbenejšia miestnosť je práve v tom záhradnom dome. V mojom prípade je to otázka ročného obdobia. Keď je takéto obdobie krásne slnečné, tak máme takú pergolu, hej, kde som veľmi rád, lebo vidím na záhradu, je tam svetlo a tak ďalej. A v zime ja mám svoj kútik v našej obývačke, hej, kde máme veľký televízor, mám knihy, všetko k dispozícii, aby som užíval pohodu, pokoja a aby som veľa čítal, čo mám veľmi rád. A ak by ste mali opísať štýl, v ktorom máte zariadenú vašu domácnosť, tak aký by to bol? Moderný štýl by som povedala, trošku konzervatívne je tam niečo, ale je to viac menej moderné. Je to tak. A ja preferujem to moderné, hej. Ale samozrejme som za náležité dekorácie, mám rád obrazy, aj si sa má rád obrazy a okrem toho mám ešte ďalšiu úžasnú dekoráciu, mám ju aj naživo a množstvo krásnych fotografií v dome. A mačky máme, všelijaké mačky z rôznych Množstvo je materiálov. krásnych fotografií v dome, dobre?